Na Bratislavskom hrade včera slávnostne otvorili historicky prvú výstavu legendárnej talianskej značky skútrov Vespa na Slovensku. Návštevníci si môžu až do 11. mája pozrieť viacero dobových modelov. Vrátane jedného z prvých z roku 1946, či skúter, na ktorom v 50. rokoch jazdili vo filme Prázdniny v Ríme Audrey Hepburn a Gregory Peck. Vespy som začal zbierať v roku 1991. Teraz ich mám viac ako 200. 10 z nich som poskytol na túto výstavu na Slovensku. Okrem toho vlastním obrovské množstvo predmetov s logom Vespa. Verím, že moja zbierka sa bude neustále rozširovať, pretože sa vyrábajú stále nové a nové modely a ja ich túžim mať všetky. Je to jedinačná výstava, je tu prakticky len že dej dizajnu, ale aj talianská, lebo máme napríklad prvú Vespu z roku 1946, ktorá bola veľmi dôležitá v Taliansku po druhej svetovej vojne, aby sa Taliani začali pohybovať a za takú celkom priateľnú cenu. Takže pomohla aj ekonomii talianskej. A potom sa to stala proste kultová záležitosť a možnosť aj pre mladé osoby, ale aj celé rodiny, aby chodili do roboty a aj na dovolenku.